Slovak business leader had said that there is great potential for cooperation between Slovakia and China in the fields of the electric car industry and green energy. In a recent interview with Xinhua, Pavel Antalik, chairman of the Slovak-Chinese Joint Business Council, said that his country intends to focus future cooperation in electromobility and green power, as China possesses a leading position in these fields. Najmä my sa teraz v poslednej dobe sústreďujeme na tú elektromobilitu, lebo tam Čína má dominantné postavenie v tom vývoji a výrobe elektromobilov. Sú dve alternatívy, tá elektromobilita alebo vodíkový pohon. V obidvoch Čína má líderstvo, tak chceli by sme rozvíjať najmä spoluprácu v tomto. A Čína patrí medzi popredných výrobcov, čo sa týka solárnej energii, veternej elektrárny a ďalších druhov zelenej energie. Takže v tejto oblasti si myslím, že by bola tiež možná spolupráca. Recalling his personal experience gained over the past decades, Antalik said that he has witnessed the great changes in China. Naozaj, že veľa cestujem a na Číne je to badateľné, ako sa tá životná úroveň všetkých obyvateľov stúpa. To som nikde na svete nevidel tak, že by sa za tých 30 rokov tá krajina tak zmenila, ako sa zmenila Čína. Teraz sú to milióny aut, fantastická architektúra, vystavené tie mestá, ale aj vidiek. Tam na vidieku, keď my ideme vidiekom autom, to sú všetko skoro nové domy. Chcú tam nadviazať takú väčšiu kooperáciu s dvomi provinciami a mestami na rozvoj kooperácií medzi mestami a provinciami Slovenska a Číny.